Čaute, mám to pre vás ďalšiu challenge. Volá sa Paprika Challenge. Poradil mi to kamarát. Môžeme začať. Myslím, že nič ďalšie k tomu netreba. Lyžička. Môžeš prestať. Jak vidíte, je to čistá udoriti. A s kým hovoríš? S kamerou žeby. Nevadí. Uj, ty kokso. Uj. Dobre, idem na to. Fuj, fuj. Fuj. Opíval si kameru. Fuj. Ale to nemôže byť až také zlé, ty. Fuj. Asi môže. Dobre, už to nikdy. Fuj. Fuj. Pozrite, jak to vyzerá. Fuj. Dávajte odbery, lajky, komenty. Ďakujem. Fuj.